Potom tam máme problémy s imunitou, hormonálnu nerovnováhu, taktiež tam máme v podstate aj také záhadné symptómy, ktoré si veľakrát neuvedomujeme, čo sú také, že tiky v oku, že už sme Absolútne prepracovaní. netuším, o čom Mhm, hovoríš. presne tak. Potom máme neschopnosť prehltať. To je taký zaujímavý symptóm, Ináč tomu že nerozumiem úplne. keď človek ide jesť jedlo a Mhm. teraz vieš, že by si ho mal prehltnúť, tak ten reflex prestáva fungovať. OK, a čím sa to líši od toho, lebo viem, že akože tento symptóm mi bol akože blízky v tom, že nevedel som, že to má niečo spojené so stresom, ale keď som sa moc zamyslel nad tým, že chcem prehltnúť, tak mi to nešlo. Áno, áno, presne, to poznám aj Úplne ja som bol, ináč. že a na tretíkrát to bolo úplne, že ja sa tu zadusím asi. Ja som to mala aj s tabletkami, vieš, dávaš C-čko a také tie väčšie pirulety, to musíš normálne sústrediť. Je to v podstate dysregulovaná nervová sústava. To je taký OK. fancy pojem pre rozhádzanú nervovú sústavu, ktorá nefunguje úplne správne. Čiže tie nervy